Mám sa veľmi dobre, ďakujem, že ste ma pozvali, ďakujem. Nepozvali, natlačil si sa. Ďakujem, že som sa tu mohol takto natlačiť. A jak bankovky. Áno, robím to aj kvôli mame, aby mama videla. Mami, tu som, pozri sa. Neverila, že to raz dotiahnem až tu. Evka, on už je tajný host, už není len tu jeden, on už je tajný host. Najvyšší level. No a natočil som platňu, prvýkrát v živote volá sa to, platňa má názov Best Of. Takže najlepšie zo mňa. A mám tam veľa dobrých hostí, kamarátov, ktorí tam účinkujú. Je tam aj pán krstný otec Michal Hudák. Marcel si to vypočul v predstihu. A ja pevne verím, že do mesiaca si vám budem môcť darovať vinilovú dosku. A kde si ju prehrám, ty bláho? Doma existuje taký vinilový prehrávač. Sú také ešte. A ďalšiu vec. Ja mám pesničku, ktorú mi Marian poslal zhruba pred 3 týždňami. A mal som stav, kedy som ju denne vedel si vypočuť aj 10-15 krát. Lebo má taký, povedal by som, meditatívny rozmer. Mne veľmi chutí hudba, ktorú si urobil na tej platni. Ja som strávil pomerne veľa času s tebou v tom štúdiu ako laik, poslucháč, ktorý len sledoval celé to dianie a tých ľudí a tie slávne mená, ktoré sa tam striedali. A ja som si istý, že to bude skvelý výsledok. Ale vieš, čo sa mne najviac páči, že dobrý muzikant má toľko hostí na svojej platni, čo účinkujú na nahrávaní, že mu nevíde priestor. Že hrajú len hostia. V podstate z tomu sa hovorí dobre, dobre logisticky zvolená stratégia, ale ja som tam tých hostí naozaj chcel z toho dôvodu, že ja by som sám o sebe veľa toho nedokázal. Stále s priateľmi, aký by ste aj vy. Ale no tak, zase nebuď úplne skromný. Naozaj. Marian. Lebo najväčším umením je byť motivovaný tým iným. To znamená, že keď som robil predstavenie so Zdenkou, kde bola Zdenka v niekoľkých predstaveniach, mal som tu čest vidieť skúšky, na ktorých som videl, ako pracuje, tak ja si naozaj potom sem tam môžem dovoliť povedať, že veci, ktoré si dovolím, keď som tam medzi vami a Zdenka ma nezabije. Nie. Lebo ju veľmi ľúbim a veľmi si ju vážim a viem, aký profesionál vedľa mňa sedí. Či už Zdenka, či už Maroš, alebo tí dvaja. Neviem na priznámeno. Tí dvaja. Aj tak sme si tu pomastili, to je dobré. Ale zas na oplátku vieš, herci stále hovoria, to predstavenie dobré aj vďaka tomu, že má dobrú hudbu. A tam si ty do niekoľkých predstavení hudbu robil. Áno, áno. Marian má dosku za scenickú hudbu. Dve. Skromne. No. Dobre, ja študoval som herectvo, to znamená, že ja som chcel niekedy rozprávať na kameru, hovoriť s písomnou slovenčinou, ale tým, že východné Slovensko má svoje limity, tak by som rád všetkých, ktorí by sa chceli naučiť po východniarsky, chcel naučiť krátku metódu, ako sa to robí. Predstavte si slovenčinu a do slovenčiny vpálte talianským prízvukom. To znamená, že hovoríte tak, keby ste rozprávali po taliansky, ale zároveň rozprávate to po východňársky. Takže toľko od nás. Dúfam, táto taký rýchlo kurz. To je rýchlo kurz. Keď sa naučí, dajme tomu povedať, čo povedať. Ja bola som teraz v meste. Tá v meste som sedela na káve. A teraz dobre vravím, že? Bol to bene. Tá to bol Marian Čikovský. Výborne. S novým albumom Best Of. Best Of. Už o chvíľu. Dal to. Ďakujeme veľmi pekne. Marian Čekovský. Ďakujem. Posedť si ešte u nás, Marian. Hej, poznám to. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť v Inkognite. Za sledovanie Inkognita. Marianovi ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Za to, že sme to takto zvládli, túto habaďuru. Budeme tu aj na budúce, ak budete mať chúčas a záujem, buďte s nami. Pekný večer. Dnešak... My 3 tankisté a pes dorazím zaisté. Náš tank a náš pes. Čaute. My 2 tankisté. A tak to ide až... Lebo je výborné, ak pri Inkognite atmosféra. Tu na štúdiu výborná, budú tvoriť aj 4 hádači. Michal Hudák. Dobrý večer. Marian. Prepáč, Marcel. Marcel Forgáč. Dobrý večer, som Marian Forgáč. Dneska si za Mariana. Tá potom, že prečo nejdeme na olympiádu?